A zase rozteká zpátky hore, víš? A ty keď hovoríš, kámo, ty káš kokoča, môžeš porovnať moju jebacu, že? Jebačku, ako samicu, víš? A ty keď hovoríš, že občúvaj ma, vyberem hore, dá napíši téma, tam mám zostilo, nechcem tu. Napíši, kto má fotku. Áno, a ten poznáš očuj. Slovák, Američan a Nemec sú stroskotami na ostrove, áno. Nemôžu čo hrať, tak Američan si odjebe ruku. 3 dní žerú ruku. No čo, aj chvíľu to vykrát. Raz, 2 dní osuchu, už nemôžu čo. Tvore, staré žarok. Šikovný, ten chvíľu duchy je. A odčúvaj jedno. Raz nemôžu čo hrať, tak Američan si odjebe nohu. 3 dní žerú nohu. Potom už nemôžu čo hrať, Slovák neví, jak ma s tým má vyjebať, aby som neodsekol. Tak hovorí, že chlapci, zahrajte vodu, dneska budú na ľudky. Už som to nevlákol, ale 3 rázy. Áno, ale nechá. 3 bebe. Chámecha. Hej, poď to! Je, ale o tu dverách, doktora, to pičového vyšiel. Poviem vám, čo viem, čo vám poviem, čo ma napadol. A normálne to povedz. Hviezda ide cestujúci na čala, to poznáte? Áno, ne. Ne, ale nepoznáme to, že tú muzičku poznám, ale ten si nepoznám. Kurva, jak to bolo? Ando, povedz ten oný. Tí chlapci si hážu kamienky a babka ide okolo bicykli. Ja, ale! Chážu kamienky, víš, na bruchu, že... Ede babka na bicykli, víš, sukle, ty tam sukle. A tí chlapci, že... No to je tam kam? Na tým ten chlapče, na tým ten... A košíku má čo? A ten druhý chlapec hovorí, že... A bicykel do dolese. To je dobrý sa to je vypadlo. Úplne ďalšie, úplne najviac. Ten robár najviac dole domov najebanie je kokot. Je to je dobré. A žena hovorí, že... Do piče, ten si bol pozri, aký si zjebaný je kokot. To je dobré, čo je? Muž hovorí žene, že očúvaj to, jedného sme pochovávali. Taký mal aplauz, že sme ho sa 3 razy vykopali. A vedú si ba. Kokot. Ja už som... Hej, čo to počkaj, jaký to bol ty? Hej, to nosí cigáno. O ten Bačovi, Ando, to poznáš? Očuj.